Máte uzavretú nejakú poistku? No, samozrejme, pravda, že mám. No. Akú? Nie konkrétne, ale všeobecne na byt, alebo... Na byt, životnú asi myslím, že nejakú, neviem, priznám sa, manželka to má všetko na starosti. Mm-hmm. Tá je šéf. Takže sa vlastne spoliehate na to, nenechávate to na náhodu, keby sa vám niečo stalo? Tým, že chodím kade-tade, takže asi by som sa bál, že keby sa niečo mi stalo, tak potom rodina by zostala nezabezpečená. Tak. Už ste to niekedy aj využili? Mali ste vyplatené nejaké peniaze? Využil som to, ale zaplatené som nemal. Tak. Mm-hmm. Takže máte zlú skúsenosť? No, mám zlú skúsenosť, ale aj tak mám aj také poistky, ktoré snáď verím, že ja z toho aj niečo bude, keby sa niečo stalo. Tak. Ale dúfam, že sa nič nestane. Už ste niekedy aj menili poisťovňu? Tak to sa priznám, že neviem, teraz nie som v obraze úplne, že čo tam všetko bolo. Ale asi áno. Máte uzavretú nejakú poistku na byt, na auto, úrazovú? No, na byt ani nie, lebo už poistkam nedôverujem, pretože som mal skúsenosti s nimi, že keď nás aj vytopili a čokoľvek, keď sa mi pokazilo, boli také problémy, že radšej si ju zaplatím sám, ako chodí tam a nervy si zožierať s nimi, to nemá zmysel. A na dom ešte nemám zatiaľ, lebo sme teraz dokončili doma troška, ešte okolo domu je roboty a osobnú už nemám. Mm-hmm. Už nemám, pozrušoval som všetky už, čo som mal. Mali ste nejaké zlé skúsenosti, teda okrem toho bytu? No tak ináč ani nie veľmi, ale hovorím, dneska je taká doba, že potrebujete 10 právnikov, aby ste vylúštili všetky tie mikropísmená a to potom nemá zmysel, aby ste si nervy zožierali. Lebo človek nebude 1000 rokov žiť, ako sa hovorí, a za tých pár rokov ešte, kým sme na tomto svete, tak keď sa stane, tak sa stane. Čo sa má stať, sa stane, viete ako. A zatiaľ, kým si človek dáva pozor, tak veľmi by sa veľmi zle nemalo stať, no ale viete ako, tak sa hovorí, poľako prežijeme aj bez poistiek, lebo keby sme to všetko zase mali platiť, viete čo, tak z tých dôchodkov to sa Boh vie čo nedá. Takže len tak. Máte uzavretú nejakú poistku, okrem teda tých základných? Napríklad na byt, na auto, úrazovú? Úrazovú nemám. Nemám, ozaj. Ani teda nejaké veci nemáte poistené? Nie, okrem auta nie. Ani vám to nechýba? Myslíte si, že to je zbytočné? Tak je to. Tak nie je to zbytočné, tak človek nikdy nevie, ale... Každé euro treba, tak zase volade dávať voľakým poisťovňam, ktoré zarábajú a potom človek z toho neuvidí nič, tak... Mali ste nejakú zlú skúsenosť s poisťovňou? Viete čo? Možno za autom niekedy tak, ale aj čo počúvam od ľudí, čo sa tak, niečo sa im stane a ledva im volá, čo vyplatia, tak je to také diskutabilné v tejto dobe. Nikdy ste nemenili poisťovňu? Aleba. Za dvakrát som menil na auto hlavne, lebo ideme po tej cene. Jedni dajú za 300 eur, ale tí jedni dajú za 150, tak človek si čo vybere. Lacnejšie. Si poistená? Nie. A prečo si myslíš? Lebo mi to netreba. A niekedy si mala nejaký úraz, keby si to bola potrebovala, tú poistku? Tak úraz som mala, ale nepotrebovala som ju. A ty keď budeš veľká, keď budeš dospelá, tak sa poistíš? Nie. Alebo niečo si nepoistíš? Byt, auto? Auto. Máte uzavretú nejakú poistku? Nie. Že byt, auto, úrazová? Nie. Prečo? Nemám, nepotrebujem to. Nebojte sa, že v prípade nejakého úrazu, alebo keby sa vám niečo stalo s autom? Nebojím sa. Ani ste nikdy neboli poistená? Nemali ste poistené nič? Iba auto mám poistené, auto. Mali ste vždy dobrú skúsenosť? Áno. A ste niekedy menili poisťovňu? Nie. Máte uzavretú nejakú poistku, napríklad na byt, na auto, úrazovú? Máme byt, áno.
auto máme poistené, aj byt máme poistený, aj dom máme poistený, áno, máme. A vždy ste mali dobré skúsenosti s poisťovňami? No, veľmi nie. A v čom nie? No, už potom zvyknú sa podmienky meniť. Keď treba vyplácať peniažky, tak sa zvyknú podmienky meniť. Viete, to tak býva. Čiže potom, keď ste mali problémy, tak ste aj zmenili poisťovňu? Ja som si skončila akože poistku a novú som si nedávala už potom. Akože osobnú poistku som si nedávala, lebo som nemala dobrú skúsenosť s ňou. Takže ja momentálne akože na seba poistku nemám, ale byt máme poistený. Ale zatiaľ sme nič akože nepotrebovali také. A keď sme potrebovali, tak bolo dosť problémy, že s tými podkladmi, no s dokladmi dokladovať všetko a tak. Myslím, že no ako poisťovne, viete. Ste niekde poistená? Áno, v zdravotnej dôvere. Máte, nemyslím také základné poistenia, ale nejak napríklad auto, byt, úrazová? Nie. Vôbec? Nie. A nebojíte sa, že keď sa vám niečo stane, tak potom vám nič nevyplatia? A tak, keď už sa mi má stať, tak už čo z toho budem mať potom tie peniaze, čo z nich budem mať, keď už ma budem mať zostať na vozíku, alebo čo, tie peniaze mi to už nevrátia. No, môže byť aj taký malý úraz, vyvrtnutie členka, tak? A tak, nevadí. Stane sa, už som mala nieraz, takže to mi nerobí nič. Neboli ste nikdy poistená? Nie, akurát, že mám to dôchodkové šetrenie, alebo nakoľko som na rodičovskom príspevku, ale ináč nič. Nie, nebola som nikdy poistená. Ani neplánujem, to je zbytočné asi podľa mňa. Neviem. Máte uzavreté nejaké poistky? Poistená celý život. Áno. Aké máte skúsenosti? Niekedy ste to využili? Ešte pracujem, ale mám dobré skúsenosti. Alianze som poistená, dobrá poistená. Čiže sa vám to vždy vyplatilo? Áno, vždycky sa vyplatilo. Nenechávali by ste to nikdy na náhodu? Nie, nie. Aj byt mám poistený, aj všetko, aj vonkajšok. Aj v dome, keď som bývala, tak som mala poistku, teraz to má dcéra.